Pozdravujem všetkých a vítam vás na kanáli Mimoriadne správy, ktoré ovplyvňujú celý svet. Máme tu ďalšie breaking news správy, ktoré prichádzajú ohľadom konfliktu v Iráne. Čiže poďme sa teda pozrieť na tie dôležité správy. Iránske médiá označili, že každý americký občan alebo vojenský personál v regióne je teraz terčom. Ten región je celkovo dosť veľký. Informovali to o tom na svojich vlastných médiách, kedy dali to takýto post, v ktorom sa priamo vyhrážajú všetkým občanom, respektíve dávajú povolenie iránskym ľuďom a vojakom, aby atakovali týchto daných amerických vojakov alebo ľudí, ktorí sú teda v regióne. Ako som hovoril, tento región je celkovo dosť veľký. Potenciálne ciele, čo sa týka amerických základní, tak tie v regióne sú celkovo dosť veľa tých cieľov. Celkovo na to upozornili aj americké médiá, že všetky americké základne sú v našom dosahu a budeme ich smelo zacieľovať. Takto sa vyjadril Irán 11. júna, ešte pred tým daným útokom. Následne americké médiá teda informovali všetkých ľudí v regióne, aby si dávali pozor. Toto sú lokality, kde sú 10 000 amerických občanov, či už rodín alebo vojakov. Celkovo sme videli správy aj na začiatku týždňa, kedy viaceré americké rodiny sa posielali naspäť do Ameriky skrz toho, že sa očakávalo teda navýšenie toho konfliktu alebo postupné zvyšovanie napätia. To sa aj udialo práve dnes, kedy sme videli tú správu, kedy Amerika zaútočila na 3 lokality. Toto je teda zopár základní najbližšie k Iránu. Uvidíme, že či teda budú napadnuté tieto lokality alebo nie. Najbližšia je letecká základňa Al-Asad, irácka základňa 240 km západne od Bagdadu, čiže vo všetkých týchto lokalitách je vyhlásený pohotovostný stav. Ďalej tu máme informácie o tom, že iránske rakety zasiahli Berševu v južnom Izraeli druhý deň po sebe, pričom spôsobili rozsiahle škody na obytnom bloku a zasiahli technologický park, v ktorom sídli softverový gigant Microsoft. O tom takisto informovala Al Jazeera, kde máme takéto dokonca videjko z tohto daného konfliktu, kedy vidíme zasiahnutú budovu, ktorá je v troskách a ako som hovoril, už druhý deň v rade. Zatiaľ teda Irán sa odhodlal na útoky len na Izrael. Uvidíme, že či to bude pokračovať na rôzne iné lokality, kde sú práve americké základne. Ale tak tento konflikt sa jednoznačne dosť prehlbuje a priostruje. K útokom sa vyjadril aj minister obrany Ameriky Pete Hegseth. Povedal, že americké útoky na Irán neboli o zmene režimu, ale skôr o riešení hrozieb, ktoré predstavuje iránsky jadrový program. Ďalej sa vyjadril, že Amerika mala záujem o to, aby Izrael mal rôzne rokovania. Tieto rokovania stále padali, neudial sa vôbec žiadny progres a práve preto najprv zaútočil Izrael. Kedy najprv zaútočil Izrael, no a následne nasledovala Amerika práve dnešným útokom. Vyjadrenie sveta na túto danú situáciu je zhruba také, že rôzne medzinárodné reakcie prichádzajú na ten letecký útok, ktorý sa uskutočnil práve dnes. Irán sa celkovo vyjadril asi teda dosť jasné, že tieto udalosti sú škandalózne a budú mať ďalšie trvalé následky. Izrael prakticky poznamenal, že je to zmena histórie, kedy Netanyahu vo svojom videorozhovore povedal, alebo vyjadril sa konkrétne k Amerike: vaše odvážne rozhodnutie zamerať sa na iránske jadrové zariadenia s úžasnou a spravodlivou silou Spojených štátov mení dejiny, povedal Netanyahu vo svojom rozhovore. Amerika je skutočne neprekonateľná. Spojené kráľovstvo takisto podporilo tento daný útok. Stabilita je prioritou. Takto konkrétne sa vyjadril britský premiér Keir Starmer. Vyzval Irán, aby sa vrátil k rokovaciemu stolu a dosiahol diplomatické riešenie na ukončenie tejto danej krízy.
Iránu nikdy nesmie byť dovolené vyvinúť jadrové zbrane a USA podnikli kroky na zmiernenie tejto danej hrozby, poznamenal Starmer. Európska únia sa vyjadrila zhruba takto, že je to krok späť, kedy najvyššia diplomatka Európskej únie Kaja Kallasová vyzvala deeskaláciu a návrat k rokovaniu. Vyzývam všetky strany, aby ustúpili, vrátili sa k rokovaciemu stolu a zabránili ďalšej eskalácii konfliktu. OSN prakticky vyjadrila tú istú reakciu. Nebezpečná eskalácia. Generálny tajomník OSN Antonio Guterres označil útoky za nebezpečnú eskaláciu v regióne, ktoré je už aj tak na hrane. V čom má celkovú pravdu tento región? Bol na hrane už nejakú tú chvíľku. Dobre. Ďalšie správy, ktoré prichádzajú, je, že Irán nariadil uzavretie Hormuzského prielivu, čím ohrozil pätinu svetovej dodávky ropy a toto je obrovská prekvapivá breaking news správa, ktorá prišla ešte len pred chvíľkou, kedy nariadenie tohto daného prieplavu môže byť obrovský problém celkovo pre svetovú ekonomiku. Zatiaľ teda trhy, čo sa týka Ameriky, máme ešte zatvorené, ale vidno napríklad reakciu na Bitcoine, kedy Bitcoin padá pod hodnotu $100,000, ako si môžete všimnúť, $99,213. Uvidíme, že či teda im to celkovo vydrží, čo sa týka uzatvorenia tohto daného prieplavu. Predsa len by to mohlo označovať obrovský problém. Tento prieplav je extrémne významný. Fakt, že 20% celkovej zásoby ropy už predsa len môže ohroziť celkovo minimálne kompletne celý tradičný market. Máme aj bližšie informácie ohľadom útokov, čo sa týka na tie 3 objekty, o ktorých som dneska už prakticky informoval. Máme tu bližšie informácie, koľko čoho bolo prakticky spustených, čiže boli vyslané 3 B2, alebo teda neviditeľné bombardéry, ktoré zhodili 6 bomb, alebo tzv. Bunker buster bombs, kedy bolo vyslaných aj ďalších dodatočne 30 Tomahawk striel z ponoriek z nešpecifikovanej lokality. Americká armáda v sobotu večer zhodila 6 bomb typu Bunker Destroyer na iránsky závod, na obohacovanie jadrových zbraní Fordo a na ďalšie 2 kľúčové lokality. Pred leteckými útokmi Izrael zahájil rozsiahle útoky na iránsku jadrovú infraštruktúru a armádu. Toto je prvýkrát, čo USA v hneve použilo 15-tonové bomby GBU-57 na ničenie bunkrov. Každý jeden člen OSN musí byť znepokojený týmto mimoriadnym, nebezpečným, bezprávnym a kriminálnym správaním, povedal po útoku iránsky minister zahraničných vecí Abbas Araghči. Následne máme aj dodatočné fotky a prvé zábery, čo sa týka tých zhodených, alebo teda tých lokalít, čiže tieto fotky môžeme si pozrieť tu v tomto článku, kedy jasne vo videu vidno predsa len zničenie cieľov, zničenie nejakej infraštruktúry a následne aj diery po dopadu. Napríklad tu si to môžete všimnúť, že tu na tomto danom videjku zmiznú nejaké veci a takisto aj tu na. Tí, čo chcete vidieť nejaké extra dodatočné veci, choďte na môj Twitterový kanál Mimoriadne správy, alebo teda na Twitteri zavináč horúce správy a tam nájdete práve toto dané videjko, kedy si to môžete spomaliť alebo teda pretočiť a následne tam vidíte všetky dodatočné snímky, ktoré zatiaľ teda máme po tých náletoch na 3 územia alebo na 3 rôzne lokality. Ďakujem vám veľmi pekne. Ak môžete, určite odmente tento daný kanál lajkom, poprípade aj odoberajte tento daný kanál, pomôže mi to v progrese, aby som teda videl, že či to teda má zmysel alebo nie. Zatiaľ teda pekný večer prajem. Čaute.